Jeden z kandidátov na bulharského starostu je osol, a to doslova. Medzi kandidátmi na starostu mesta Varna bol nominovaný stranou Spoločnosť pre nové Bulharsko osol Marko. Podľa strany je osol adekvátnym protivníkom súčasného starostu Kirila Jordanova, ktorý vraj zatiaľ neurobil pre to mestečko nič užitočné. Citujeme stanovisko strany. Na rozdiel od ostatných starostov má osol pevný charakter, nekradne a neklame. Nech obyvatelia rozhodnú, kto má viac pozitívnych rysov a prispeje k blahu občanov. Tak výhoda je, že osol, aj keby ho nezvolili, tak tam zostane, lebo sa nepohne. Bude tam stáť. No, s tým nikto nepohne, to je pravda. Tak u Bulharov je to osol, ale napríklad, keby sme rozmýšľali o tom, kde sa vzalo slovo voľby, tak to môže byť od slova vôľ. Len nevieme, že či vôľ je ten, ktorý volí, alebo ten, ktorý je zvolený, ale pravdepodobne aj jeden, aj druhý. A osol je ten, kto ťa osloví. On je z osla, vieš? Viete čo, veď v starom Ríme už bol kvoň senátor, tak to také nové nie je. To sa ešte dočkáme všeličoho. Aj sme tu mali raz takú tému, možno si to pamätáte, že mačka sa stala starostkou nejakého amerického mestečka, lebo bola výnimočná, mala výnimočné. Ano. To sme tu raz riešili. Mačky vôbec, Lagerfeld zomrel. Celý svoj obrovský majetok venoval mačke, pretože ju považoval za charakternú, výnimočnú, vernú a tak ďalej. Čiže to, že môže byť zviera vo funkcii, to nie je také... Čo si budeme hovoriť, veď tu máme lasicu. Napríklad. A ja na to nadviažem, nie len osol by mal byť v parlamente, lebo tým pádom, keď je tam somár, tak nadávať niekomu do somárov to nemá... To nemá zmysel však, čiže to je, malo by tam byť viacej zvierat. Mali by tam byť vôli. A môžeš nadávať do poslancov. No nie, mali by tam byť krávy. Svine by mali mať celý rad takto vyarendovaný. Sliepky, bez toho sa nedá. Veselé. Sliepky a husy rozhodne. Kto by ako nadával? Jedno sedadlo by malo byť venované, tam by mal byť tlk. Normálny, obyčajný tlk, aby sa nemohla nadávať ani tlkom. A okrem toho by som ešte tak porozhadzoval viacero, kvôli rodovej rovnosti, viacero pohlavných orgánov. Ja poznám iba dva, ale odborník na rodovú rovnosť pozná vraj 70. Tak tam by to mal rozmiestniť. Ale keby tam boli sliepky, tak predseda parlamentu by musel kikiríkať na začiatku vždy, aby sa zbehli. No kohúd tam určite je. Kuvíkov je tam kopa. No. Ako to by bolo zaujímavé. A boli by tam aj vajcia tým pádom. Najlepší by bol tchor. Ale ja sa za to prihováram, lebo ja som si predstavil, že to by sa fantasticky robila predvolebná kampaň. Predstavte si tie slogany na billboardoch, ja som len takto pár skúsil, že napríklad, či už vyjde oparkovaciu nejakú politiku, dáme to ľavou zadnou. Nemáte na dane, to hovorte tomu, čo žerie seno. A najlepšie by bolo, že všetci ste sa spoliehali len na plán B, my máme IA. Normálne by sa s tým dalo hrať a strašne by to bolo oživenie tejto scény, ktorá naozaj už tu už sa nevymyslí nič nové. Neviem, či si teraz neinšpiruje. Predstav, volebná kampaň, populista začína prejav k zhromaždeniu. Začína, no. No.